Drahí ministranti a ich priatelia, srdečne vás pozdravujem a k Vianočným sviatkom, ale aj do Nového roka vám prajem veľa radosti zo života, optimizmu, chuti žiť a najmä, aby ste mali také krásne vlastnosti, aké mala aj sveta rodina, ktorá je za mnou na obraze. Tu vám prajem ja a ostatní ministranti sa pripájajú a blahoželajú vám toto. Ja vám prajem pevné zdravie, aby ste toto nepotrebovali. Želám vám veľa radosti a smiechu. Prajem vám veľa dobrých známok a úspechov v škole. Aby ste stále radi ministrovali a k službe Pánovi priviedli aj ostatných. Vám prajem, aby ste rozdiali svoje talenty od Boha. Aby vám modlitba pomáhala nájsť správnu cestu. Prajem vám, aby ste si dali pauzu od mobilu a strávili život a Vianoce so svojimi blízkymi. Prajem vám, aby ste mali okolo seba dobrých kamarátov. Aby ste sa vedeli dobre rozhodovať. Ja vám prajem pekne strávený čas s rodinou počas Vianočných sviatkov. Aby vás častá spoveď a sväté príjmanie držali na vole. Aby ste dokázali riadiť svoj život správnym smerom. Ja vám prajem, aby ste si zvolili správne ciele do života a vytrvali v nich. Prajem vám, aby ste sa vyhli offsideovej pásci hriechu a skorovali do siete dobrých skutkov. Áno. Povedz kedy. Aby vás častá spoveď. Ja som povedal dobre.